Evelyn tentoraz odhodí všetky zábrany. Rozhodne sa zbaliť dokonalého chlapa. Ja mu porodím futbalové mužstvo, dovolenka na Kajmanoch, ja mu varím štrúdlu orechovú, lenže on je alergický na orechy, takže mi dá facku, ale milujeme sa, aj tak sa milujeme. Svet podľa Evelyn. V stredu po Československom má talent na Jojke.